Tmavo červená rúža kvitne na Golgote. Tam matička bolestná sedí o samote. Hľadí na synáčka, jak trpí na kríži. Matka sedem bolestná, neopúsť nás nikdy. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Panna Mária sa fatimských detí spýtala: Chcete sa obetovať Bohu? Prijať od Neho všetko utrpenie, ktoré na vás dopustí ako odčinenie za hriechy, ktorými ho ľudia urážajú, a budete sa modliť za obrátenie hriešnikov? Deti jednohlasne povedali: Áno, chceme. Sestra Lucia neskôr spomína: Hneď pri prvom zjavení sa Panna Mária na nás obrátila s otázkou, či sme ochotní prijať všetky kríže a utrpenia, ktoré Pán Boh na nás dopustí, a obetovať ich za obrátenie a spásu hriešnikov. To pokladám za hlavnú myšlienku odkazu fatimského posolstva. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osvecuje náš rozum. Fatímska Panna Mária, Božia Matka, útočište hriešnikov a Matka Božieho milosrdenstva. Zasvecujem sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu so všetkým, čo som a čo mám. Prostredníctvom Tvojho nepoškvrneného srdca sa chcem úplne obetovať Tvojmu najmilšiemu synovi, Ježišovi Kristovi, na službu jeho cirkvi a za spásu hriešnikov. Dobrá Matka, príjmi ma pod svoju materinskú ochranu takého, aký som, a urob ma takým, akého ma Ty chceš mať. Zachráň ma od všetkých nebezpečenstiev. Pomáhaj mi premáhať všetky pokušenia, ktoré na mňa doliehajú, aby som si zachoval čistotu duše i tela. Nech je Tvoje nepoškvrnené srdce mojím útočišťom a cestou, ktorá ma vedie k Bohu. Chcem žiť s Tebou a s Tvojou pomocou chcem plniť všetky svoje záväzky, ktoré som prijal v krste. Vypros mi milosť, aby som sa z lásky k Ježišovi často modlil a obetoval za obrátenie hriešnikov a na uzmierenie za hriechy proti Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. V spojení s Tebou chcem žiť v oddanosti Najsvätejšej Trojici. Verím jej, klaniam sa jej a milujem ju. Amen.
treťom tajomstve, ktoré Vatikán zverejnil v roku 2000, Panna Mária nehovorila. 3 deti videli panorámu budúcich utrpení kresťanovi pápeža a anjela držiaceho nad svetom ohnivý meč a počuli ho volať: pokánie, pokánie, pokánie. Drahí bratia a sestry, sme ponorení v pôstnom období, ktoré každoročne v liturgickej následnosti predchádza tie najväčšie sviatky nás, kresťanov. Sviatky, v ktorých si liturgickým spôsobom znovu sprítomňujeme to, čo sa dialo na konci Ježišovho života a to, prečo Ježiš Kristus vlastne prišiel na túto zem pred vyše 2000 rokmi. Aby bol pre naše hriechy on nespravodlivo odsúdený, umúčený, popravený ako lotor, ale to najdôležitejšie, aby na 3. deň vstal z mŕtvych. Preto je dôležité, aby sme Ježiša Krista nasledovali úplne vo všetkom. Aj v tej etape jeho života, kedy odchádza do samoty a 40 dní sa postí nielen od pozemského pokrmu, ale aj od spoločnosti ľudí. Dokonca aj svojich najbližších apoštolov, ktorých si povolal pre službu vo svojej vinici, aby sa tak mohol dôsledne pripraviť na tú najnáročnejšiu úlohu, ktorú mohol na seba vziať jedine jednorodený Syn živého Boha. Vykúpiť celé ľudstvo a znovu mu prinavrátiť možnosť byť večne spasený. Teda tie 3 základné piliere každého pokánia, modlitba, pôst a almužna, takisto sa v tomto období ponúka aj pre každého jedného z nás. Ponúkajú sa, aby sme sa očistili. A dokonca podľa víziev Panny Márie vo Fatime nie len my, ale aby sme v tomto pokáni mysleli aj na tých, ktorí ešte neprijali Ježiša za svojho Boha. Koľké milióny zástupy ľudí ešte stále neprijali Božieho Syna za svojho vykupiteľa. Svätý Ján 23. raz povedal: brány do raja sú 2. Prvá je nevinnosť a druhá pokánie. Kto z nás, ľudí slabých a úbohých, môže tvrdiť, že nájde otvorenú tú prvú? Tá druhá je však istá. Ježiš ňou prešiel s krížom na pleciach, aby odčinil naše hriechy a pozýva nás nasledovať ho. Drahí bratia a sestry, toto je naša úloha. V prvom rade pre nás samých, v tom priamom vzťahu voči nášmu Stvoriteľovi. V druhom rade, toto je naša úloha, aby sme sa my vo svojich rodinách a vo svojom najbližšom prostredí, v ktorom žijeme, stali apoštolmi tejto zvesti a tohto poslania. Aby sme sa stali týmito apoštolmi pre náš národ, ktorý je známy vo svete mimoriadnou úctou k Panne Márii, k Božej Matke, ktorú tento rok celá svätá katolická cirkev oslavuje práve pre tie udalosti, ktoré sa pred tými rokmi stali práve vo Fatime.
v ktorej sa znovu prejavila na Matke Božej dobrota nášho Stvoriteľa. Dovoluje jej, aby prostredníctvom 3 malých čistých vizionárov prehovorila k celému ľudstvu. Nie preto, aby priniesla niečo nové. Všetko potrebné máme zachytené vo Svetom písme. Ale aby znovu v nás oživila tú túžbu, to, čo je vo Svetom písme, horlivo a dôsledne uskutočňovať. Preto prichádza Panna Mária na všetky tieto milostivé miesta v celom svete, či sú to už putnícke miesta, ktoré sú už definitívne potvrdené cirkevnou autoritou, alebo tie, ktoré ešte na toto potvrdenie čakajú. Ale vieme, že to nie je iba Fatima, že to nie sú iba Lurdy. Koľko milostivých miest aj u nás na Slovensku máme. Drahí bratia a sestry, náš milovaný Svätý Otec Ján Pavol II pri jednej zo svojich pápežských návštev nášho národa raz povedal: Vaša viera, drahí bratia a sestry, sa osobitým spôsobom prejavovala v 2 rozmeroch, ktorými sa vyznačuje vaše kresťanské svedectvo. Je to vaša úcta k sedembolestnej Panne Márii, patronke Slovenska, a vaša vernosť k Petrovmu stolcu. Aká obrovská česť, že pápež, zástupca Ježiša Krista na zemi, pri návšteve nášho malého Slovenska predniesol takýto veľký hold nášmu ľudu. Drahí bratia a sestry, to, čo povedal Svätý Otec, ja sám som v inej podobe zažil, keď som v roku 2008 prerušil svoje teologické štúdia a s povolením otca arcibiskupa som vycestoval do ďalekej Austrálie. Tento môj zážitok veľmi často rozprávam práve pri príležitostiach osláv Panny Márie, pretože tak, ako sme sa vtedy všetci cítili byť poctení tým, čo vyslovil Svätý Otec Ján Pavol II na našu adresu, a ja som vtedy bol hrdý na to, že som Slovák, patriaci k Panne Márii. Keď som sa prechádzal po jednej z najväčších ulic asi austrálskeho najznámejšieho mesta Sydney, na George Street. A zrazu taký typický, charakteristický bezdomovec miestneho vzhľadu ma oslovil. A oslovil ma preto, že tak ako som v tej samote 16 000 kilometrov od svojej rodiny, od svojich priateľov, od svojej rodnej zeme, v ktorej sa viem vyjadriť, tam som ešte nevedel komunikovať v angličtine, preto som tam išiel, aj preto som tam išiel, aby som sa to naučil. Som držal ruženec a modlil som sa k Panne, aby som sa necítil tak sám. A ako tento bezdomovec pozoroval v mojej ruke ruženec, skríkol na mňa a spýtal sa ma, či mi môže položiť jednu otázku. Tak som sa zastavil, prišiel som k nemu bližšie a povedal som, samozrejme, lámavou, jednoduchou angličtinou. A to, čo sa ma spýtal, Bohu vďaka, som rozumel. Si zo Slovenska? Zarazený, lebo som nemal ani zástavu v ruke, ani šiltovku s našim národným znakom, som povedal, áno, som zo Slovenska. Ako to viete? On sa vtedy na mňa usmial a povedal mi, vieš, na tejto ulici žobrem už 20 rokov. A za toto obdobie som videl len 3 ľudí, ktorí vo svojej ruke držali ruženec.
Všetci traja ste boli zo Slovenska. Vtedy mi vybehli slzy a povedal som si, už som pochopil, prečo Svätý Otec Ján Pavol II nám adresoval tieto slova. Už som pochopil, prečo tá naša úloha, ktorá je nezastupiteľná v dnešnej Európe a dokonca v dnešnom svete, je založená práve na tej mariánskej úcte. Pretože celý náš národ je zasvetený k tej, ktorá priniesla na túto zem našu záchranu, spásu, Mesiáša, Božieho Syna Ježiša Krista. A túto skutočnosť nie len on, ale vieme, že aj následovníci, nástupcovia Jána Pavla II, Benedikt XVI a aj súčasný svätý otec František potvrdzuje, že áno, takto pontifex, staviteľ mostov medzi Božím ľudom a samotným Bohom, vníma našu krajinu a náš národ. Ako ľudí, ktorí vedia, po akej ceste idú. Ako ľudí, ktorí sa hlásia už po stáročia k Panne Márii a uctívajú si ju nevšedným spôsobom. Svätý Otec povedal, Slovensko je povolané ponúknuť Európe predovšetkým dar svojej viery v Krista a svojej oddanosti Panne Márii. Toto má byť základom pre naše zdravé národné sebavedomie. My sa nemusíme, a toto sa od nás ani vôbec neočakáva, porovnávať po ekonomickej alebo inej stránke s nejakými veľkými národmi v Európe alebo vo svete. Toto vôbec nie je dôležité. Ale to, čo od nás očakáva Boh, je, aby sme boli národom poslušným jeho vôli. A vidíme v celom starom zákone, ktoré hovorí o vyvolenom izraelskom národe, ako sa mu dobre vodilo, keď išiel po Pánových cestách a naopak, keď sa odvrátil, ako trpel a trpel hlbokou výčitkou nevery. Svätý Otec, keď sa s nami lúčil, povedal s Bohom, ale dúfam, že moje s Bohom nie je s Bohom, ale dovidenia. Aj keď tento náš milovaný Svätý Otec, ktorý týmito slovami pozdvihol náš národ pred celým svetom a celou Božou cirkvou, už bol povolaný do Božieho kráľovstva, vieme, že určite je blízko Božieho majestátu, že požíva večnú blaženosť, pretože už bol svetorečený, teda tou najvyššou cirkvou, autoritou cirkvi, samotným pápežom, jeho nástupcom, bol povýšený na svätosť oltára. A tak naozaj môžeme aj my zopakovať jeho slova. Svätý Otče, dovidenia, dovidenia v nebi. Ale na to, aby sme sa raz mohli vidieť, stretnúť v Božej prítomnosti aj s tebou, Svätý Otče, pros za náš národ, teraz už v plnom spoločenstve, Božiu Matku, našu patronku, aby nám vyprosila milosť vernosti. Pochválený buď Ježiš Kristus. Zanechal som vám tento odkaz. Nebojte sa, nemajte strach, nebojte sa. Opakujem vám dnes pri svojom príchode k vám.
Amen.